Naša kráľovna bola šťastná, usmiatá, rada tancovala a oblečená bola vždy do pestrofarebných šiat. No jedného dňa sa stalo niečo nečakané. Jej manžel kráľ zomrel. Kráľovna sa obliekla do smutočného odevu a celé kráľovstvo sa zahalilo do čiernej farby. No to jej nestačilo. Nemohla zniesť úsmevy na tvárach ľudí, vyhľadala zlú vílu, ktorá jej odovzdala kúzelnú paličku. Na koňu mávla, tí zamrzli. Zamrzli hudobníci, tanečníci, speváci i Mikuláš, ktorý sem prišiel, aby potešil deti. Všetci ľudia zamrzli, všetci okrem nás. Jedine nám, jej slúžkam, sa podarilo skryť. Vyhľadali sme múdreho proroka a prosili ho o pomoc. A ten nám predpovedal, že naše kráľovstvo môžu zachrániť iba malé, odvážne detičky. Iba tieto detičky môžu zmeniť našu kráľovňu. Iba tieto detičky môžu svojou šikovnosťou a múdrosťou zachrániť Mikuláša, aby mohol prísť do nášho mesta a potešiť všetkých dobrých ľudí. Preto sme vás sem zavolali. Pomôžete nám? Áno. Ste tieto odvážne deti? Áno. Pôjdeme po cestách, ktorými nám prorok kázal prejsť a spoločne všetkých zachránime. Aby vás nezasiahla kúzelná palička našej kráľovnej, skryte sa pod tieto deky a kráčajte za nami. Čaká nás prvá krajina. Vítajte v krajine Víl. Predstavte si, zlá kráľovna na hnedie skryla naše amulety, naše náramky. Bez nich sme ako zmrznuté, vôbec sa nemôžeme hýbať a my tak radi tancujeme. Prosím, pomohli by ste nám ich nájsť, potrebujeme ich dostať na ruku. Hľadajte, súdnite. Ja bym chciał, żebyś
postavte sa. Ideme korak pomaly. Raz, dva, tri. Ušiju, ustanost. A trochu rýchlejšie. Raz, dva, tri.
ovocia, papročka, mlieko a lesinka. Vítajte v našej krajine. Viete, čo v našej krajine najradšej robíme? Spievame! Zlá kráľovna nám zachvíľa naše hlásky a my nemôžeme spievať. Je tu niekto... Ale mali by ste nám pomôcť. Ja si chcem zaspievať. Máme tu napísané zaklínadlo, ale my nevieme čítať. Je tu niečo čítať? Thank you.
prišla na svet, viem, s týmto časom spojená. Mám všetky znamenia, ako vločka nado mnou. Kráľovstva.
všetko jedlo rozsýpala. Išli by ste nám ho pohľadať? Áno! Kto bude taký odvážny? Stačí, už stačí, už vybrali. Dobre? Musíte pustiť teraz deti. Pustite, nech prejdú. Ja už nevládzem, kto ešte vládze? A my vládze. Thank you.
A
brojci, no, taký som, ako keby som zmrzol. Normálne, nie sa mi ťažko hýbe, inokedy to je lepšie, keď som už trochu starý. Neviete, čo mi je tak zima? Áno, áno. A čo sa stalo? Zamrzila zlá kráľovna. Oj. A kto ma odmrazil? Všetci deň. O, tak to si zaslúžite teda dobrú odmenu. Podržujem spoločne palicu. A ešte niečo viete dospievať? Áno. A čo? Obyčajný.